myslím si, že úplne najvhodnejšie, a je to aj môj prípad životný, treba začať pracovať akýmkoľvek spôsobom, či už brigádnický, alebo stážistickým spôsobom, alebo na stáži teda, alebo na nejaký čiastočný úväzok a získavať reálne skúsenosti z praxe. No, v prvom rade by som naozaj začal tým, že čo je tá oblasť, ktorá ma zaujíma, ktorá ma obohacuje, lebo úplne iným spôsobom sa hľadá práca taká, ktorá človeka baví, aj keď nie vždy v živote je to jednoduché, ale hlavne na druhej strane by som pozeral na príležitosti na trhu. Skúsil by som sa porozprávať s ľuďmi, ktorých poznám v svojom okolí, rodiny, známych, ktorí niekde robia, pracujú, či tam nie sú voľné príležitosti na prácu. A nech už je to temer čokoľvek, možno nie vždycky v živote sa podarí človeku nájsť to, čo ho baví hneď od začiatku, ale na druhej strane vie, že ak prejde možno 1, 2, 3 roky a bude robiť istý typ práce, že má perspektívu sa potom v tej firme posunúť ďalej. Takže naozaj to není o tom, že ľudia si nájdu svoj tzv. Dream job a majú ho od začiatku nástupu do firmy až dokým sa rozhodnú, že by išli na dôchodok. Prvá by bola, vyberte si predmety, ktoré vás bavia, na tie sa sústreďte, a druhá by bola, získavajte reálne praktické skúsenosti, ktoré vám pomôžu v živote niečo dosiahnuť.